Uplynulo už veľa času, odkedy sme sa pravidelne zabávali na humornej relácii Uragán, ktorú na svojich obrazovkách kedysi vysielala televízia Markíza. Súčasťou zohranej partičky Petra Marcina a Andyho Krausa bola v tom čase aj Zuzana Šikulová. Kto by si nepamätal Františka s Láslom, pani Máriu Bystrú a Kolomana Kudláčka či bratov Jančiho a Lajčiho. Hoci boli na ňu ľudia zvyknutí a pravdepodobne by ju uvítali aj v iných projektoch. No povedala dosť a moderovanie zavesila na klinec. V roku 2005 si ale nečakane spolu s manželom Martinom zbalila kufre a odletela do Austrálie zdokonaliť sa v angličtine. Zostali tam doteraz. Medzičasom sa im narodila dcéra Ela, ktorá má dnes 10 rokov. Domov na Slovensko sa vrátiť zatiaľ neplánujú. Zuzana má už dnes 43 rokov a stále vyzerá super.